Ako sa cítiš na tejto ceste? Dobre. Prečo? Tak. Neprekáža ti prudké stúpanie do kopca? Nie. Prečo? Lebo. A čo si myslíš, čo bude na konci cesty? Bufet. Dobrý deň, ako sa cítite na tomto pobyte na kopci? Zle. Prečo? A tak. Zle prostredie. Čo ste našli hore na kopci? Poklad. Aký poklad? Čo v ňom bolo? Trička. A prečo v ňom boli trička? To ja znám. A ľúbia sa vám trička? Nie. Tak a prečo? Neviem. Jakú značku to máš? Dobrý deň, môžem s vami spraviť rozhovor? Nie. Prečo? Lebo. Ako sa cítite na tejto ceste? Dobre chlapci, ideme. Nie, mňa máš kamerovať okolie.